Hello, good morning guys. Mám postihnutý hlas, lebo pred chvíľou som sa zobudila, yes. Rafael prišiel sa na nás pozrieť a strašne ma otravuje. Potom to ťuk. Sypanie, to prosím vás ignorujte. Ale akože papagaj, hej, no akože ja neviem čo mu dnes je, neviem. Nejaký toxík, no tu mám Rafaela vyvaleného, kde si, tu si, no čau, no, takže prosím vás, tie zvuky ignorujte taky, no, áno. Mám tu nádherné pozadie, úplne najkrajšie, proste love it, ono to večer aj svieti a jazdí tu napríklad ten Mikuláš, čo to je Santa Claus, či ja neviem, to je jedno, bude to Mikuláš, lebo som povedala. Máme tu ďalší vlog nás, yes, som doma, nie som v škole, lebo proste proste mi bolo zle, hej, a mala som sople, a tak ďalej. Takže tak. No. Čo som chcela povedať? Ja som zabudla. Yes. No som tu 2 roky, hej, to ste si všimli. 4.12. som tu bola 2 roky, dávala som vám do komunity a napíšte tam otázky na ask, lebo žiadne nebudete mať. No, úplne milé uvítanie do tohto videa. A prečo sa zaostruje na tú somarinu a nie na toho pečopáka, hej. Na Cindy, počkaj, Cindy som ju pomenovala? Neviem, to je jedno, asi. Stratila som Domču junior. Ak sa strácate v tom, ktorá je ktorá Domča, tak Domča, proste Domča je tá rybička, Domča junior je tá mačka. Ja som stratila tú mačku. Jak sme boli na tých krampusákoch, tak odvtedy som ju nevidela. No, počkaj, videla. Začala som s mojou BFF paródiu a vtedy som ju ešte mala. No tak, ja neviem, kde je, ale proste neviem ju nájsť. No, nevadí, takže ideme si otvoriť kalendár a je to vlastne, to čo je za slovo, je vlastne deň pred Mikulášom. No, to je krásne, že? A ja si myslím, v Česku máte Mikuláša? Asi hej, ne? Ne, ja neviem, áno, máte? Ne? Neviem sa, to je jedno proste, ale máte, však to jasné. No, no nevadí. Rafael, hej, ty tu nemôžeš byť. Rafael. Nie, pozhadzuješ to a ja ťa zhodím. Ty robíš srandu? Vážne? Čo je akože, Rafael? Takto sa ty budeš správať? Takto drzo? Áno? Jaže, čo to je furt pozhadzované? Takže je deň pred Mikulášom a dnes v dedine bude chodiť taký Mikuláš. Áno, viem, som doma zo školy, som chorá. Ale na Mikuláša idem, lebo Mikuláš, čo vítať? Dobre, hrabem, ja viem. Áno, bude taký trabantík, alebo čo to je, a tam bude Mikulášik. Hasiči, či čo, ja neviem, to je proste jedno. A budú dávať sladkosti. No. Áno, sladkosti sú najlepšie. Ale nie, keby tam mohli dať takis, blue takis. To sú proste najlepšie. Som práve sama doma. Yes, mamka je v práci. No, sorry, že sa mi tak trasú ruky, ale všetko sa mi šmíka, trasú sa mi ruky. Yes, ideme sa, no, trošku mi šibe, hej. No, ja som už dlhšie hore, teraz koľko je hodín? Ja nedovidím, nemám okuliare. Pol 10:00. To už, aha, dobre. No, je pol 10:00. No, skoro pol 10:00. To je jedno, proste, prosím, nehaj teba. No proste, okolo pol 10:00, ja tam nedovidím, okej? No. Ja som nespala doteraz, hej? Ale ja som ležala na posteli a kúkala LPSMiu. Kúkala som LPSMiu, lebo why not? Ok, ideme si otvoriť kalendár. Ja by the way som hladná, nechce sa mi nič robiť. Yes, super. A potom ešte tento vlogmas bude opäť 2 dní. Yes. No, áno, hrabe mi, ja viem. Ja neviem, čo, akože, ja neviem. To je jedno, neviem ani čo rozprávam. No, takže, čo? Budú to teda zase opäť 2 dní. Yes, takže 5. a 6. Lebo vám ukážem haulík, čo som dostala. Áno, Mikuláš, čo vydáš, či jak to bolo, ja neviem. No, prosím na Mikuláša, hej. Dobre. Yes. Nechcem, vidím tu dobre svetlo, toto je maminin, hej, to je ten. A toto je moje, vyzerá to, môžeš prestať, Zeky? Akože hej, nie si tu sám. Dobre, ignorujte to, ale Zeky nemá asi dobrý deň. Prečo toto spadlo? Prečo? Ja už na to nemám nervy to tam furt lepiť. No, takže, čo je dnes 5. No, ideme na to. Yes, som strašne zvedavá, čo tam bude. Áno. Inak včera som nedala, teda predvčerom, ja neviem, kedy to vychádzalo, proste som nedala 4. Takže ideme na to. Zeky, ticho! No, Zeky. O, to je trošku väčšie, jak všetky doteraz.
OK, ideme na to. Som zvedavá, nervózna. Čo to je? To čo je? Oh my god? Oh my god? Oh my god. Vánoce. Stráček, ten je aj tak najlepší z tohto všetkého. Čo to je? Sliz. Oh, cool. Cool. Ideme to vyskúšanie otvoriť. Sme na kauči, because why not? Mám na sebe moje pyžamko. Úplne krásne. Gate sú iné, ako vrch, ale to preto boli gate veľké. Takže tu máme nejaké druhy tých, ja neviem vôbec čo to je, hej. My máme tento, škoda, že nemáme tento, lebo ten je strašne pekný, ale nevadí. Fuj, ale to je kokosové, dobre, ja neľúbim kokos. No, takže ideme to otvoriť, tento stromček je úžasný. Tuto. Nechci to, tu je zlé svetlo, no ten stromček je proste úžasný, najlepší. Ja ho nechcem roztrhnúť, ja si ho chcem nehať, akože ten stromček je úplne cute. Jau! To je drze. Videli ste to, jak mi to treslo. Také slay nailsy, tu sú ty kokos. Dúfam, že mi Mikuláš donesie takís, lebo ja mám takú chuť na takís. To čo mám s vlasami, to je úplná príšera, to ani nemôžete vidieť, to je normálne. To je proti tým, jak sa to volá. No proste chápete. To je zakázané. No, otvor sa, prosím. Zasvitnú tie hnusné vlasy. Proste nie sú učesané, pred chvíľou som vstala, takže to prosím ignorujte. Zeky, čo som ti povedala? OK, ja sa vám ozvem, keď to otvorím. Zasekla sa mi kamera. Mala som natočené aj ako toho oslobodzujem. Že už to mám skoro vonku, lenže sa mi zasekla kamera. A ja to tak neznášam, keď sa to deje. Ale máme túto hovadinu vonku, stále nechápem, čo... Zéky, ticho. Stále nechápem, že čo to je. A asi sa premiestnime do izby. Lebo vidím, že v obývačke to není dobré. No, takže máme tu túto vec, to je strašne estetické. A ono to aj za tým pečopákom, to je proste... Také dobré pozadie, proste. Hello guys, vítajte u tohto dobre. No, ideme tu vec otvoriť. Mám tu vianočné ozdoby. Toto sa prosím pekne pieklo na radiátore Fosterovskej. Akože, very good. Krása. A toto je cenovka. Oh my god. No to je jedno proste. No máme tu výstavu. Ten stromček nevidno. Celé zle. No, nevadí, to je jedno proste. Aj keď ideme len robiť hentu hovadinu. Yes. It's the most wonderful time of the year. OK, to je jedno. Ideme riešiť túto vec. Toto je také zlaté gumené. Ona sa bude nás kúkať. Gumené. To je ale satisfying, akože. OK. No. To už je slime. Asi nie, že? Toto asi máme... Vybrať, predpokladám. Škoda, lebo to bolo pekné. Ale tak ten sliz by to aj tak pokazil, že áno. 6 plus. Môžem také? Jasné, že áno. 6 plus. Ukáž to. No, pekné. Takže my máme asi otvoriť toto, ak to dobre chápem. Takže otvoríme túto post, ktorá je už otvorená. OK. My tu máme takéto... Ježiš, to je strašne pekné, guys. Inak, ak by niekto nevedel, tak ja som mala takú face. Ja som mala takú dobu, že ja som proste milovala slizy. A ja mám teraz sliz plnú takú skrinku. No, skrinku, šuflík, no. No to je sliz už teraz. No, dobre. Ešte je tu niečo, ne? Dobre. Teraz máme... Aha, máme tam dať asi vodu. Idem tam napustiť vodu. Už sa žídim. Pomaličky. Ich milujem. A teraz, že bol ma bude hľadať, ne? No. Máme to tu. Yes. Máme to tu. Myslím, že som tam trošku toho napustila viac. Asi milimetrik. Ale to nevadí,
vidíš, že áno. No, teraz neviem, čo idem ďalej. Takže, aha. My sme tam najskôr mali dať toto. A že, čo sa stane, keď to tam dám teraz? Že áno, no nič, proste. Ale, hej, nič sa nestane. Tak, keby som, no. Akože hej, otvor sa. Kámo, prosím. Funguj. Tak nič, no. Je to všade. Totálka všade. Nevadí, no. A teraz čo s tým máme akože robiť? Zatvoriť to? No. What? Prečo to nemáš tu akože zatvoriť to a na trojku? Čiže to mám zatrepať. Dobre, ale ak to dobre chápem, tak proste spravíme túto krásavicu. Tak toto tam dáme. A zašejkujeme to. A dúfam, že to nedopadne zle. Samozrejme, že to dopadlo zle. Dobre. Ja si zoberiem semítku. No to nejak proste netesní, hej. Neviem, kade to vyteká. Už je z toho slíz? Není. A ja chcem slíz! Dobre, tak takto, možno. Ono to tady to vyteká, svinia. Shake it. A je to mokré. Polovicu slízu budeme mať vonku. Ja si mám mazvenku to nejak. Šikovala som 30 minút, ale stále to nevyzerá, že by to chcelo byť zlý. Ale potom čo ďalej? Mám to vybrať lyžičkou, ktorú nemám. No, takže ideme pre lyžičku. Tak to poviem, vyšmilák. Sa toho bojím. Fuj. To biele kavé hnusné. Fuj. Vidíte tú hrôzu? To hore? Fuj. To není slíz ešte. Alebo toto je slíz? To není slíz, je? Fuj. Fuj. To nie je ešte slíz. Jaj! Ja som sprostá. 5 minút to máme nehať otvorené. Už chápem. Neviem čítať. Dobre, 5 minút to necháme otvorené. Neviem, kedy prejde 5 minút, ale to je jedno. Niekedy určite. No. A neviem, koľko teraz hodín, takže sa vám ozvem potom. Myslím, že prešla viac. Kúkala som šortky. Tak mi to trošku ušlo. A teraz s týmto... Dobre, to je jedno. No, čo máme spraviť ďalej? Sorry, akože... No, ďalej máme to vybrať. Prosím, buď slíz. To není slíz! Není slíz. No, idem pre tanier. Yes, máme tu tanier. Skoro som sa vykotila zo stoličky. A ideme to dať na tanier. Túto hnusnosť. Guys, ono to vyzerá To čo tu je? Real, what the hell. OK. Ono to vyzerá ako nejaký med postihnutý. 4 roky mŕtvy. Prečo sa to nechce zaostriť? Ja nechápem. Fuj. Akože jedno slovo a to je fuj. Akože what the hell sa tomu stalo. Ja to skúsim nejak rozmasírovať, ale to je taký tvrdý kus. No, ja to idem... Prečo toto robím? Prečo?
Vidíte, to je také... fuj. Čím to viem zachrániť? Fuj. V tom šuflíku za slizami som našla tento zázrak. Je to aktivátor. Čiže túto našu grcanicu by to mohlo opraviť. Je to prelejem normálne tým aktivátorom. No, šup, dobre. A idem niečo s tým urobiť a potom sa vám ozvem. S potešením môžem oznámiť, že Sliz sa stal oficiálne Slizom. Yes. No. Prečo je tu zelené, pre Boha? Niečo. Maggie, čo robíš? Akože, je trochu taký hrudkatý, ako môžete vidieť. To sa stalo kvôli tomu, že ja som to zle rozmixovala. A ak budete počuť nejaké divné zvuky, tak to je moja mačka, snaží sa niečo zožrať. Takže je to také hrudkaté, ale je to dobré. No, takže teraz tam ideme Maggie neškrabí stoličku. Takže teraz ideme tam pridať tieto ozdôbky, na ktoré sa teším, lebo ja milujem ozdôbky do slizov. Yes, OK. Satisfying. O môj Bože, to strašne dobre vonia. Wow, taký dobrý voňavý sliz som ešte nevidela. OK, myslela som si, že mám po slize. Náhodou ten sliz náhodou pekne dopadol. A už je tam aj nejaká špina. Nevadí. Tu sa pokúsim odstrániť. Kušuj, špina, choď von, fuj, šup. Kušuj, to čo je mucha, alebo čo? Nie, to je nejaký čmolok. Kušuj, no, už. Maggie, čo žereš? No, takže už to je vonku. Máme tento krásny sliz, s ktorým som strašne spokojná. Áno. A môžeme ho dať do krabičky a môžeme pokračovať v našom vlogmase. Domča s Domčou idú nájsť Domču junior. Mám tip, že kde by mohla byť. Lebo ja neviem, možno som ju dala do bundy. Nie. Bože. Dobre, takže Domča asi zostala u babky. No, nevadí, čo už, tak musím ísť k babke. Tak to snažila vzít moju Domču. Úplne ona držala v papuli. Bože, nehaj moju Domču, hej, Medinka. Chudia Domča. Takže my ideme zdobiť barák, teda. Teraz jediné vianočné, čo tu mám, sú tieto vankuše. Wishlist a vonkajšie svetielka. Yes, mám postenú hudbu, čo je very nice. Aby som sa naudila na Christmas a asi takto všetko. Yes. Takže ja to tu mám už vystopené a teraz už iba čakáme na Mikuláša. Yes, neviem, čo zatiaľ budem robiť, neviem. Takže na Mikuláša, no vlastne ja som vám nepovedala. Keď jedine bude chodiť taký Mikuláš, nejaký trabantík vyzdobený, či čo s hasičmi a tak proste je osvetlené všetko, bude to hrať, blablabla. No proste, a budú dávať nejaké cukry. Ja to som vám vlastne hovorila na začiatku, nie? No, takže... Pôjdem teda tam čakať pred dom. Asi okolo 8 tam pôjdu. Teraz je 6:30, neviem. Asi. Nie, už je 7 asi, neviem. No a toto je môj stromček. Môj stromček. A čapakov nič nové, akorát čo je tam bordel. Ale tu mám takto tiež ďalší stromček. A potom to mám ešte tak vyzdobené. No. A mám rozožratý candy cane. Počkajte. Mám rozožratý candy cane, takže tak.
No a asi tak, no. Tak neviem, či vám ukážem veľa záberov z toho, lebo akože chcem si to hlavne užiť. A to je asi tak všetko, takže čau. Když si taká smola, ja mám 7% a oni sú za chvíľu tu. Kámo, ja sa bojím. Ja, to čo? To asi nenatočím, že? Tu. Mám hovnokrát hovno natočené. A akože iba kúšťok a to úplne rozmazané, lebo mlajak, ja neviem kde, jak v pekle. No, akože krampusáci boli lepší, oveľa. Bol tam jeden krampusák, hej, iba jeden. Ale ten aj prišiel ma pozdraviť, ale to bol taký trápny, ten bol nejaký priateľský, no. No, dostal som nejaké hovadiny, takže vám to idem ukázať všetko. Robím haulík a unboxing. Takže to všetko, čo som dostala. Capri-Sun, to, rovno idem to okoštovať, lebo Capri-Sun je love, Capri-Sun. Ja moja BFF, proste Capri-Sun milujeme. Hej, nie to otvoriť. On to mi dal nejaký aniel, on prišiel si, Tomás, ďakujem. Dobre. Ja som si raz kúpila Capri-Sun s mojou BFF. Ja som chytila zrazu záchvat smiechu. Ona na mňa kúka, že akože o čom ide. A ja že, ja som si kúpila Capri-Sun bez samky. Reálne, ja som tam mala Capri-Sun bez samky. A ideme okoštovať Capri-Sun. Studený, ale dobrý. Necháme ho trochu vychladnúť. To je jedno, viete, čo myslím. Potom nejaký retardovaný čert mi dal cibulku a povedal mi, že to je na praženicu. Takže, no dobre, ďakujem. A potom mi dal uhlie. Že dobre, no. Mám uhlie, no. Čo s tým budem robiť, tak to vôbec neviem. Ale mám uhlie. A najlepšie je tento balík. Dúfam, že tam bude Alaska, lebo minulý rok dávali Alasky. A proste dúfam, že tam bude Alaska. Keďže tu máme zlé svetlo, čo je úplne na nič, tak to je jedno, proste si to nevšimajte. Takže, tu mám nožničky. Yes. Jak sa volá predtým? Asi tak, ja neviem. Tak. Dobre. No, ideme na stôl. Už som to robila. Oh my god, ďalší džús? Kámo, čo mám robiť s džúsom? Yes! Yes! Alaska! Woo! Alasku, dostali sme Alasku. Minulý rok bola čokoládová, tentokrát je táto. A toto mám najradšej, takže mám Alasku. Si nechám na papiatku. Bohužiaľ sa mi zase zasekla kamera, ale nevadí. Máme tu ďalej wafej. Vôbec neviem, čo to je. Nemám potuchy, čo je proste toto. Wafej. Crunch, má to byť chrumkavé? No, proste, tento wafej. No, máme wafej. Nice. Napíšte mi do komentárov, či ste niekedy wafej mali, lebo ja som o ničom takom v živote nepočula. Next, máme toto lízatko. To je proste lízatko, proste najbežnejšie lízatko, ktoré kedy mohlo existovať. Všade ho dostanete. Prídete na návštevu, dávam lízatko. Prídete na Mikuláša, dávam lízatko. Dostanete Mikuláša, dám lízatko. Niekto má v škole narodeniny, dostanete toto lízatko. Prídete k babke, máte toto lízatko. Proste úplne legendárne lízatko, ale je mega super. Yes. Ďalej, tu máme croissant. Vanilkový croissant. Fejkový vanilkový croissant. Yes, nemám rada croissanty, čiže to asi spavka moja mamka. Alebo babke to dám, lebo babka proste lobuje croissanty. Alebo to dám mojej BFF. Yes. Takže croissant. Nice. A posledná vec, ktorú sme dostali, je tento Zeus. Počkaj, nie. Zeus. Je to jahoda malina. Vitamíny C, D3 či čo, ja neviem, to je jedno. Takže ďalší džúsik, ale Capri-Sun najlepší. Toto som asi nikdy nemala. Počkať, mala. V škole, keď sme mali Mikuláša. Ale Capri-Sun je aj tak najlepší. Takže to je všetko z tohto Mikuláša. Takže tak, hej. No, yes. Kámo, ja sa tak teším už na Mikuláša. Dúfam, že mi dojde tie kisky. Také kisky sú proste best. Ja neviem prečo, ale tie kisky sú proste úplne najlepšie, hej. To ste mohli vidieť, proste. Milujem také kisky, hej. No, a Alasku možno mi, dúfam, že by to je horálka, Alaska a Turkish sú proste najlepšie. Ešte jojo kyslé rybičky, aj Milk Kingdom, tá čokoládka. A také tie kule milka, viete, také, čo tam vnútri je pená, to je proste úplne nám. Ja strašne baví vám natáčať tieto vlogmasy, to je proste úplne fajn. Sa môžem s niekým rozprávať, hej, počuj. No, to je úplne zlaté, moje vankusíky, úplne best. No, yes. Na čom to vôbec neviem, ale proste ja sa strašne teším už na Mikuláša. A hlavne keď vám, prečo sa to nechce zaostriť? Zaostriť sa. Strašne teším na Mikuláša. A nechce sa to zaostriť. Yes, to je všetko.
Ja idem už spinkať, takže dobrú noc a uvidíme sa zajtra ráno. Takže hello, ja som práve vstala, ustlala som si a čakám, kým sa zobudí mamina. A potom poďme otvoriť Mikuláša. Tu strašne niečo dupoce hore na podkroví. No, ja neviem, či sú tam nejaké myši, gumy, alebo čo, ja sa toho bojím. Ale to sa nedostane sem, hej, to je len tam hore. Možno tam loví nejaká mačka. Boh vie. Haulík z Mikuláša! Takže toto je haulík z Mikuláša. A oh my god, úplne thank you so much, Mikuláš. Lebo akože very good veci. Sice som dostala len jednu vec z môjho wishlistu, ale asi to chudáčik nevedel zohnať, no ale nevadí. Ale aj tak very thank you, very much, či, no proste, to je jedno. No, takže ideme na to. Takže tu je sakel. No, ale ako prvé, čo asi si pôjdem teraz nedať, sú tieto Pringlese originál. Yes. No, môžem niečo vyhrať. Trip to New York City, no tak nevyskúšaj to, že áno, tak nevyskúšam. To musím. Takže Pringles on top. Pringles proste, oh môj bože. No, ja to tu vysypem a budem vám to ukazovať po jednom. Je tu celkom dosť vecí, tak vám to budem ukazovať rýchlo. Sklamem vás, žiadny pečováci. Ale ideme na to. Prvá vec, druhá vec je tento Milka Box. Milka Secret Box, tak. Ak to nepoznáte, tak to nepoznáte. Nechce sa mi vysvetľovať. Ako ďalšie tu mám tieto oči, ktoré práve nie sú oči, ale nejaké gule. Asi, ak to dobre chápem. Potom tu mám tohto Mikuláša, špicatého Mikuláša. A strašne zlatý je, ja si ho asi niekde dám. Proste, ja neviem prečo, ale strašne zlatý. Ďalej tu máme vec z môjho wishlistu. To sú tieto jojo kyselé rybičky, to je proste zase on top, lebo proste to kyselé rybičky sú proste best. Takže úplne best, ja ich milujem. Majú citrónovú a jablkovú príchuť, to je moja obľúbená príchuť. A sú to rybičky. Tak to nekupuj, že áno. To musíš mať. Ako ďalšiu vec, tu máme Milku. Počkaj, Milu, tak áno. Milá. Yes. Potom tu mám niekoľko týchto mamba cukríkov. Proste mamby sú dobré, hej. Máme tu, neviem, malinovú. Potom, že černicovú som chcela povedať, pre Boha. Jahodovú, pomarančovú, nechce to zaostriť. Citrónovú, na ktorú sa veľmi teším, a Coca-Colovú, ktorú keď niekto rozdával proste v škole mamby, tak všetci totálne chceli túto kolovú. Akože ja nechápem, čo vidia na tých kolách, akože hej. Ale of course, ja som jedna z nich. Tento sáčik, takýto Kinder Mini Friends. A je to strašne dobré. Je to akoby vlastne takýto medveď. No počkajte, padá mi telefón. Takýto medveď to je. A ono to vyzerá tak strašne postihnutie. Ako tuto máte ten warning, že jak to vyzerá. Ono je to vnútri také dobre karamelové, to je proste ňam. Potom tu mám tohto lentilkového čerta. Proste nice, ale asi skončil maminy, lebo ona mi furt zje týchto čertov, či sa to je Mikulášov. Ďalej, tu mám takýchto Favorina chocolate snowman with cocoa cream filling. No super. So slamkou, nie so slamkou, jak sa to volá, s lyžičkou. No takýto. Sorry, ale je tu pohár. Áno, opieram si o neho telefón. No, takže tu je teda toto. Tak to
to je takéto snehuliaky, to sú snehuliaci, ja neviem, jak sa to skloňuje. Mikuláš má vlastný zmysel pre humor, musíte mu odtrhnúť hlavu a potom to zjete. Yes, moji favoriti sú títo. Ale som zvedavá aj na týchto. Ďalej tu máme tieto hovadiny rumové, predpokladám. Čo je asi nejaký omyl. Ale nie, to možno nie je rumové, Boh vie. Tu to vytrča. Dobre, neviem. Dobre, to je jedno. No. Takže tak, nice. Potom tu mám nejaké fungum. Fangum, alebo ja neviem, proste toto tu máme. Je to nejaká napodobenina, nie nejaký Haribo, alebo Boh vie. Frutgums, no super, to je pekné. Ďalej tu máme tento papierik, ktorý je z tohto. Takže tak, no. Potom tu máme tohto snehuliaka, ktorého som si aj nevšimla, že mám aj strašne zlatý. Ja ho asi budem považovať running out of space. No, takže ja ho asi budem považovať za pečopak, ale on sa strašne dobre ovláda. Akože, hello guys, welcome to this video. Dobre, to je jedno. Ďalej tu mám tieto wormy, tieto trolley worms, proste legendárne, proste milujem. Gumené cukríky sú proste best. Takže máme tu tohto Mikuláša, tohto elfa, alebo čo to je, medovníček, Mikuláš, teda to je Santa, ale to bude Mikuláš. Elf, Santa Mikuláš, snehuliak a snehuliak. Ďalej tu mám tieto medvede, ktoré mi opäť vypadli. Potom tu mám tieto salónky, ktoré moc neľúbim, ale vyskúšame ich, hej. Ale to nie sú asi salónky, neviem čo to je. Ale je to nejaké... Je to milk cream. Milk cream. No, to môže byť dobré. Potom som of course dostala mandarinku, čo by to bolo za Mikuláša bez mandarinky, ale tá je v kuchyni. Lebo by sa v sáčiku pokazila. A ďalej tu mám orechy. Orechy, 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 orechy. Orechy, orechy sú proste best. Orechy sú moja láska. Proste mňam. Ale keby to už bolo olúpané, no. Ale orechy sú proste best. A posledná vec, ktorej sa veľmi teším, je... Tento tu je strašne zlatý. Je to nejaký leňochod a on je strašne zlatý. Není vianočný ani nič, je to proste taký normálny plišák. A taký zlatunky, no. No, proste zlatucký. Taký chill guy. Cute. Proste lovujem ho. Proste taký zlatý na posteľ. Proste, no. To je všetko z mikulášskeho haulíku. To je nádhera. Fakt, na Mikuláša nasnežilo, minulý rok snežilo, na Vianoce bomba. Fakt. Úžasné. Takže toto je všetko z tohto vlogmasu. Fakt, sorry, že toto vydávam 17., 18., 16., neviem, ale fakt sorry, akože nemala som čas to zostrihať a no, nevadí, ale aspoň máte nejaký vlogmas a určite sa pokúsim urobiť aj viacej vlogmasov, ale vianočný špeciál asi nebude. No, ale to nevadí a to je asi všetko. Takže uvidíme sa u ďalšieho videjka. Ahoj!